Minulotýžňové jarné počasie vystriedalo zo dňa na deň výrazné ochladenie, dážď, sneženie i silný vietor. Takéto počasie tu bude prevládať niekoľko dní. Preto ak tým z vás, ktorým nevyhovuje studený front, relaxujte doma pri šálke dobrého čaju alebo kávy. A popri tom si môžete pozrieť aktuálne informácie z nášho mesta. Vítajte pri sledovaní Kežmarského magazínu. V dnešnom magazíne navštívime areál verejnoprospešných služieb, kde sme slávnostne odovzdali stavenisko na výstavbu novej kompostárne. Ukážeme vám, ako kloktajú solný roztok žiaci Grunčule. Povieme si, za akých podmienok nastúpia od pondelka do škôl aj 8. a 9. A tiež vám prezradíme počet zapísaných budúcich prvákov. Takto sme odovzdali stavenisko na výstavbu budúcej novej kompostárne v Kežmarku, ďalšieho úspešného projektu v našom meste. Toto je najdôležitejší projekt tohto roku a je to najekologickejší projekt, ktorý sme mali počas celej histórie, pretože hovoríme o odpade, ktorý vieme spätne recyklovať a výsledkom bude zemina, bude kompost, bude organická hmota, ktorú budeme používať v meste do kvetináčov, ktorú budeme používať na trávniky a ktorú budeme môcť aj ponúknuť občanom mesta, aby si mohli kúpiť a jednoducho, by som povedal, zhodnotiť tú pôdu, ktorú majú aj v záhradkách. Samotná žiadosť o nenávratný finančný príspevok bola podaná v roku 2018, čomu však predchádzala ešte príprava samotnej projektovej dokumentácie a ostatných náležitostí. A podporení sme boli, teda podpísaná žiadosť o nenávratný finančný príspevok bola v marci 2021. V akej výške? Bolo to v rámci Ministerstva životného prostredia, kde bolo sprostredkovateľským orgánom Slovenská agentúra životného prostredia a schválená dotácia na celý projekt, teda aj na stavbu, aj na techniku je v hodnote 2 646 000, pričom spolufinancovanie mesta je v sume 140 000. Počuli sme, že pri výstavbe novej kompostárne v Kežmarku bude použitá aj nejaká najnovšia technológia, možno aj poprvýkrát na Slovensku. Je to pravda? Áno, v takom rozsahu určite áno, poprvýkrát. Kompostovanie kuchynských odpadov alebo hygienizácia kuchynských odpadov tu bude prebiehať v boxoch. To znamená, tie boxy budú opatrené špeciálnou membránou, ktorá nebude prepúšťať emisie do ovzdušia. Táto technológia a tá organizácia cez ten počítač umožňuje oveľa rýchlejšie kompostovanie. Budúci pracovníci v kompostárni budú zaškolení ľuďmi priamo z Rakúska. Tam bude prebiehať tzv. Zaškolovací proces alebo skúšobná prevádzka, kde jednoducho musí byť z toho protokol, aby to spĺňalo dané parametre a potom bude stavba už odovzdaná do užívania. Mám tu mladých ľudí na to pripravených, tak dúfam, že sa nám to podarí. Mali by sme byť naozaj v tomto regióne lídrom, lebo tá kompostárne, tak spomenul primátor, má zhruba kapacitu tých 4000 tón. Ja predpokladám, že keď dobudujeme určité veci, že by sme mohli spracovať aj 5000 tón a to pre tento región je úplne výborné, už sa ozývajú niektoré aj mestá z okolia, ktoré by chceli v tejto oblasti spolupracovať. Ja sa teším, je to niečo, čo ideme robiť pre prírodu, čo ideme robiť ako mesto pre zlepšenie života občanov a je to ekologické a ten náš vzťah prírode aj týmto je jasne daný, čo v meste Kežmarku robíme. Takže nielen, že sme boli Enviromesto 2019, ale pokračujeme v tých projektoch ďalej, aby sme aj do budúcna mohli o takýto titul zasúťažiť a možno aj byť tým víťazom. V Kežmarku do školských lavíc od 19. zasadnú 8. a 9. Včera nám pán minister vydal rozhodnutie a v ňom je aj to, že 26. apríla zasadnú do lavíc 5., 6. a 7. Takto informoval riaditeľov základných škôl v Kežmarku vedúci oddelenia školstva, mládeže a športu. Petras tiež dodal, že v našom meste sú už od 12. apríla otvorené aj materské školy a celý prvý stupeň. Vrátane základnej školy s materskou školou Svätého Kríža. Za akých podmienok 8. a 9. budúci pondelok prídu do škôl? No 8. a 9. musia byť pretestovaní antigenovými testami a musia sa aj preukázať, že jeden z ich rodičov je tiež pretestovaný a sú negatívni.
Následne na to už budú absolvovať kloktacie testy. Tie sa vo všetkých školách vykonávajú každý piatok. No a potrebný bude aj naďalej doklad o negativite jedného z rodičov. Čo sa týka žiakov alebo rodičov, ktorí prekonali COVID a majú potvrdenie, zrejme sa testovať nemusia. No nemusia sa. Tam platí práve tie 3 mesiace, čo sú dané úradom verejného zdravotníctva. Vidíme v Kežmarku priaznivú situáciu, čo sa týka COVID automatu? No vidíme priaznivú a som dosť prekvapený, lebo vlastne na prvom stupni od včera máme cez 90% žiakov. A takisto na materských školách sme mali do 50%, keď bolo len pre kritickú infraštruktúru. Ale včera, podľa mojich štatistik, máme cez 80% žiakov na prezenčnej výučbe aj v materských školách, čo je veľké pozitívum. Ja chcem upozorniť na to, že na ministerstve školstva sú vlastne všetky dokumenty k návratu žiakov do škôl. Sú tam metodické usmernenia a bol by som rád, keby sme to všetci dodržiavali. Všetky potrebné informácie o nástupe 8-akov a 9-akov do škôl sú uverejnené aj na jednotlivých webových stránkach základných škôl v Kežmarku. V našej základnej škole Grunčule už niekoľko týždňov testujú deti kloktacími testami. Táto škola bola spolu s ďalšími 249 na Slovensku zapojená do tzv. Skúšobného pilotného projektu, v ktorom všetkých 250 škôl otestovalo skoro 7000 žiakov. Z nich 15 malo pozitívny výsledok. Chalani, ako to išlo vám? Nepolkli ste z toho nič? Iba kúsok. Nebolo to veľmi zle, bolo to len trošku slané, ale ináč v pohode. Není to vôbec hnusné, ani je to veľmi ľahké. Pre školy to však znamená prácu navyše. Výplach úst nemusia totiž robiť zdravotníci a tak to zostalo na pleciach učiteľov. Ja som vďačný učiteľom, že sa na to podujali. Tiež išli do toho trošku s obavami aj o svoje zdravie. Ale v rámci školy som poveril pedagogického zamestnanca koordinovaním tohto testovania a táto kolegyňa vlastne poučila a vysvetlila metodiku testovania u ostatných pedagogov. Tak keď chodím teraz sa pozerať, ako to testovanie prebieha, vidím, že všetci učitelia to v pohode zvládajú. Výborne, pomaličky zavri pusu, zober si slámku a ten bielú časť daj do pusy, tú hrubšiu daj do pusy, bielú časť zo slámky. Myslím si, že to nie je až také komplikované, pretože kloktajú roztok soli a vody. Takže sme im povedali, aby sa trošku pripravili doma, aby si to vyskúšali. Celý testovací set obsahuje ampulku, ktorá je zabezpečená s roztokom, tým solným. Ďalej je tam slamka, cez ktorú sa ten roztok po vykloktaní vypúšťa do ampulky s červeným, alebo takej nádobky s červeným vrchnákom, ktorá vlastne už obsahuje tú tekutinu. A práve táto tekutina vytvára s daným roztokom reakciu. Výsledky sa berú do laboratória do Martina. Tam to začnú vyhodnocovať v piatok večer a v priebehu noci najneskôr do soboty obeda by mali mať rodičia správu, či je dieťa pozitívne alebo negatívne. My nemôžeme testovať žiaka bez informovaného súhlasu rodiča. Ale percentuálne máme cirka vyše 70%, 72% testovaných detí prvého stupňa. V deň nášho natáčania absolvovalo test 69 žiakov 3. a 4. ročníka, z nich všetci s negatívnym výsledkom. Odporúčil by si to možno každému, kto by chcel chodiť do školy, aby to absolvoval? Áno, určite. V Kežmarku sa v dňoch 12. a 13. apríla uskutočnili zápisy žiakov do prvých ročníkov. Nás teda zaujímalo, koľko budúcich prvákov zapísali v jednotlivých školách. Podľa riaditeľky Ivety Slovíkovej sa k dnešnému dňu na základnej škole na ulici doktora Daniela Fischera zapísalo 72 detí, z nich 10 požiadalo o odklad. Na základnej škole Grunčule evidujú 63 doteraz zapísaných žiakov, z nich 7 požiadali o odklad. To nám potvrdil Miroslav Beňko, riaditeľ školy. Dušan Tokarčík zase disponuje číslom 51. Toľko rodičov prejavilo záujem zapísať svoje dieťa do prvého ročníka základnej školy s materskou školou Nižná Brána. No a do prípravného tzv. Logopedického ročníka zatiaľ majú zapísaných 6.
No a posledné číslo 58 nám uviedol Pavol Krajči, riaditeľ základnej školy s materskou školou Svätého Kríža. Presne toľko budúcich prvákov zapísali počas dvoch dní oni. Z nich asi 8 požiadajú o odklad. Počty budúcich prvákov sa ešte môžu mierne zmeniť, keďže až koncom mája budú školy vydávať rozhodnutia o prijatí žiaka. Apríl označujeme aj ako Medzinárodný deň Rómov. Je teda nielen oslavou rómskej kultúry, ale aj zvyšovania povedomia o problémoch, ktorým Rómovia v súčasnosti čelia. Pri tejto príležitosti sme v Kežmarku navštívili rómsku súkromnú spojenú školu Biela voda. Vďaka 4. kongresu, ktorý sa uskutočnil v roku 1990, a môžeme oficiálne sláviť Deň Rómov. A čo sa týka takého oficiálneho ponímania, tak Rómovia na Slovensku by nemali zabúdať na to, kým sme, a mali by sme to patrične osláviť. Keďže máme situáciu taká, aká je v dnešnej dobe, tak naša škola dostala pozvánku od pani Evy Gašparovej na, v rámci súťaže recitačnej Amaričip, to znamená náš jazyk rómsky. A touto formou som vlastne pripravovala žiačky na umelecký prednes v rámci poézie. Máte trému? A tak ani nie. Áno. Keďže sú to rómske dievčatá, tak majú k tomu veľmi taký hlboký vzťah a sú hrdé na to, že sú Rómky a že vlastne sú žiačkami tejto našej rómskej školy. Kajú, kde čerla tu nepovso sa samári. Soskela moklem. Koha mentra dňa udari? Jedna žiačka si vybrala báseň od Františka Demetera, Romani Čerlatuní Puf, v preklade to znamená Naša rómska dávna zem. Oda díves a vila, okam pramende a saňa. Druhá žiačka si vybrala od Anny Koptovej, Dživeha, to znamená, že budeš žiť. Anna Koptová, Dživeha. Sote kerav, kajte prastav, kajte džav, kaskete penav, sa dukano miro šero, sa bokalo miro jelo, sa trušalo miro muj. Je rómčina ťažšia ako slovenčina? Keďže som Rómka, tak a ovládam aj slovenský jazyk, ale mám bližšie k rómstvu a áno, lepšie sa mi rozpráva aj vlastne po rómsky. Co ty kerav? Kaj te džav? Kaske te penav sa kamav te dživil? Te dživole kamea androjaka, la barva ľaha androbala. Má pre vás tento deň, Medzinárodný deň Rómov, aj nejaký osobný zmysel? Určite áno, však som Rómka, čiže oslavujem každý rok. A moja mamka zvykla každý rok robiť tradičné goja. Klaudia je z tých Rómov, ktorí istý čas okúsili aj život v zahraničí. V zahraničí som vlastne, mám tam základnú školu, aj strednú školu. A teraz som v Kežmarku, mám tu aj výučný list, teda na súkromnej spojenej škole. A teraz vlastne sa snažím dosiahnuť toho, že si spravím zas tú maturitu. Prezradíte nám aj, kde konkrétne ste žili? V Spojenom kráľovstve a kúsok od Londýna. Takže angličtina vám nerobí problém? Tak dúfam, že nie, ale človek nikdy nevie. Človek sa stále niečo nové učí. Za vami sú nádherné portréty a tu aj maľby. K akému druhu možno nejakého umenia inklinujete vy? Vy máte krásnu tvár, takú modelkovskú. Robili ste niekedy modelku?
Robila som modelku pre súkromnú spojenú školu, kde teraz momentálne aj pracujem. Takže stavili na dobrú kartu. A čo vás ešte tak baví z toho umenia? Tak ja asi nemám žiadny talent, bohužiaľ, neviem, ako je to možné, keďže v rodine máme samých muzikantov, na mňa sa to nejak bohužiaľ nepošťastilo, ale strašne sa mi páči malovanie a dúfam, že niekedy sa k tomu aj ja osobne dostanem. Naopak veľa talentu dostal do vienka Martin, ktorý bielu vodu reprezentoval už aj na viacerých súťažiach, či už v speve, tanci a recitácii. Ja sa charakterizujem ako temperamentný rómsky chlapec. Som otvorený všetkým možnostiam. Snažím sa tú moju kultúru vždy a všade prezentovať. A snažíme sa aj našich žiakov k tomu viesť, aby nezabúdali na to, kým sú. Blahoželám a hlavne to je nakopnutie na prvé miesto na budúci rok, tak veľmi. Ja prajem všetkým Rómom, aby boli hrdí na svoju rómsku národnosť a na svoj rómsky materinský jazyk. Viac farie pre našu nemocnicu. Názov súťaže pre všetky šikovné deti, ktoré sa nerady nudia. Ich úlohou bude nakresliť obrázok, a to na tému rozprávkové postavy ako zdravotníci. To znamená, že svojej obľúbenej rozprávkovej postavičke dáte telo zdravotníka. Vaše obrázky môžete poslať do 30. apríla na e-mailovú adresu marketing@nemocnicakezmarok.sk alebo poštou na adresu Nemocnica doktora Vojtecha Alexandra v Kežmarku, nezisková organizácia, člen skupiny AGEL, Huncovská 42, 060 01 Kežmarok s heslom Viac farieb pre našu nemocnicu. Viacerých z vás odmení vedenie nemocnice darčekom a všetky vaše obrázky budú zaradené do virtuálnej prehliadky na sociálnej sieti a webe nemocnice. Neváhajte teda, zapojte sa do zaujímavej súťaže. Veď kto by sa nechcel v nemocnici cítiť veselšie vďaka vašim obrázkom, ak sa už do nej dostane. To je z našej reportážnej ponuky všetko. Aj napriek nepriaznivému počasiu prežite krásny týždeň. Dovidenia. Toto je Bohuš, človek, ktorý prináša nádej na mieste, kde sa denne stretáva so smrťou. Je riaditeľom hospicu. Na Slovensku máme v rámci katolíckej charity 3 kamenné hospice a 11 mobilných hospicov, ktoré sa starajú o klientov doma. Naši pracovníci denne klientom poskytujú zdravotnú starostlivosť, zabezpečujú komfort a dávajú im svoju blízkosť. Ročne sme tak na blízku 600 ľuďom v posledných dňoch ich života. www.caritapomaha.sk